skôr ako sa začne víkend, máme tu pre vás ešte aktuálne správy. Vitajte. A začíname tragickou informáciou. 43-ročný Vlastimír Eš zo Starej Pazovy spáchal včera večer samovraždu na schodoch pred budovou Shromaždenia Srbska v Belehrade. Polícia zverejnila, že muž si zbraňou strelil do úst a že mal pri sebe aj list na rozlúčku, v ktorom uviedol, že ho k tomuto činu doviedli súkromné problémy. Vlastimír Eš bol polícii dobre známy, lebo ešte v júni 2017 v rámci policajnej akcie Signál bol zatknutý spolu s ďalšími osobami kvôli podozreniu z daňových podvodov. Neskôr sa stal vlastníkom agentúry, ktorá registruje vozidlá, a bol podozrivý, že oklamal mnoho osôb, išlo tu o väčšie sumy peňazí, po čom utiekol zo Starej Pazovy. Tiež sa špekulovalo, že spolupracoval s mafiou. RTV Stará Pazova má informácie, že včera bolo pri Starej Pazove vo vodách Gajičovej Bary nájdené mŕtve telo muža. Ide o 47-ročného D.I. z Belehradu a potvrdilo sa, že išlo o násilnú smrť. Polícia vyšetruje, či tieto dva prípady nejako spolu súvisia. Prezident Alexander Vučić sa stretol v Belehrade s osobitným poverencom amerického prezidenta pre Kosovo Richardom Grenellom. Rozhovory boli otvorené a úprimné a podľa hodnotenia šéfa nášho štátu boli zamerané predovšetkým na zlepšenie životnej úrovne občanov a kvalitnejšieho hospodárskeho a infraštruktúrneho prepájania štátov v regióne. Srbský líder tlmočil americkému diplomatovi problémy, ktoré spôsobili osobitné poplatky za srbský tovar nastolené Prištinou. Takéto počínanie spôsobilo našej krajine škodu okolo 435 miliónov eur za jeden rok. Hovorili aj o ekonómii a otváraní nových pracovných miest. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii a Rume vznesú trestné obvinenie na 21-ročného mladíka kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu krádeže, ohrozovania verejnej dopravy a neposkytnutia prvej pomoci zranenému pri dopravnej nehode. Polícia predpokladá, že dotyčný muž ukradol neuzamknutý automobil značky Polo spred rodinného domu v Indii a keď šoféroval, spôsobil na irišskom venci dopravnú nehodu, kde narazil najprv do auta značky Škoda a následne do Renaulta. Pri nehode boli zranení 15-ročný spolujazdec podozrivého v aute Polo, ako aj šofér v Renaulte. Podozrivý z miesta činu utiekol, no polícia ho našla a chytila. Pri osobnej prehliadke u neho našli sáčok s práškom, o ktorom sa predpokladá, že išlo o drogu Speed. Polícia proti nemu vzniesla trestné obvinenie. Dnes si pripomíname 98. výročie od narodenia Zlatka Klátika, významného rodáka zo Starej Pazovy, ktorý pôsobil ako spisovateľ pre deti, literárny vedec, zostavovateľ čítaniek, učiteľ, prekladateľ a novinár. Narodil sa v roku 1922 v učiteľskej rodine, vzdelanie získaval v Starej Pazove, Novom Sade, Vukovare a Sombore. Bol partizánom v juhoslovanskom protifašistickom odboji. V roku 1949 odišiel na Slovensko, pôsobil ako učiteľ v Topoľčanoch, potom ako redaktor v rôznych časopisoch a pracoval aj v Zväze slovenských spisovateľov a od roku 1960 až do svojej smrti pracoval v Literárno-vednom ústave Slovenskej akadémie vied. Červený kríž Stará Pazova vyzýva všetkých občanov, ktorí majú možnosť a ochotu, aby prišli darovať svoju krv v sobotu 25. januára do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Tieto odbery krvi sa organizujú v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny v Novom Sade, čo znamená, že organizácia odberov je striktne kontrolovaná a prebieha podľa vopred vypracovaných plánov. Zajtra sa v divadelnej sále v Starej Pazove o 19. hodine začne slávnostné podujatie, na ktorom sa budú udeľovať plakety Svetlosť najlepším jednotlivcom aj kolektívom za dosiahnuté výborné výsledky na rôznych súťažiach v oblasti kultúry počas predchádzajúceho roka a tiež sa udeli aj špeciálna cena za celoživotné dielo. Ako povedal Petar Neradžič, tajomník Zväzu ochotníkov, rok 2019 bol veľmi úspešný, o čom svedčí aj 50 plakiet, ktoré budú zajtra udelené. Podujatie býva sprevádzané príjemným zábavným programom a na organizácii sa podieľa obec Stará Pazova, Zväz ochotníkov obce Stará Pazova a Centrum kultúry. V pondelok žiaci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka nebudú mať vyučovanie, a to kvôli školskej oslave svätého Sávu, ktorý je patrónom školstva. Slávnostný program v základnej škole začína ráno o 9. hodine, pripravujú ho žiaci všetkých vekových kategórií spolu so svojimi učiteľmi a na program sú srdečne pozvaní všetci rodičia a priatelia školy.
Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer v rámci 15. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska na domácom teréne zvíťazili nad Vizurčankami z Belehradu. Zápas bol plný zvratov a po dramatickom boji nakoniec domáce hráčky zvíťazili zo skóre 3-2. Počas víkendu z rána chladno, ale počas dňa by sa malo výraznejšie otepliť. V sobotu polooblačno, teploty od minus 1 po 11 stupňov a slabý vietor bude premenlivý. V nedeľu bez slnka, avšak oblačný deň bude ešte o pár stupňov teplejší, od 3 až do 13 stupňov Celzia a slabý vietor pocítime z východu. Dnes meninové gratulácie prijímajú Ctiboh a Timotej, zajtra je v kalendári Pavel a v nedeľu dvojica Svetoboj a Tamara. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám pekný zvyšok dňa, majte sa dobre.